Štúdio Boží bojovník uvádza hraný film Anka Kolesárová, Mučenička čistoty. Vysoká nad Uhom, Zemplínsky región, Slovensko. Obdobie v rokoch 1928 až 1944. Pochválený buď Ježiš Kristus, na veky amen. Deti, prišiel nás pozrieť páter Michal Potocký. Rád by sa dozvedel niečo o živote našej Anky Kolesárovej. Deti, prosím vás, mohli by ste mi viacej povedať o Anke Kolesárovej? Áno, radi! Anka Kolesárová sa narodila vo Vysokej nad Uhom dňa 14. júla v roku 1928 nábožným rodičom Jánovi Kolesárovi a Anne rodenej Kušnírovej, ktorí patrili do spoločenskej vrstvy stredných sedliakov. Títo rodičia požívali v dedine vážnosť a úctu pre svoju čestnosť a bohabojnosť. Anička moja, pozri sa, pozri tuto. Tuto je Panna Mária a tuto je Pán Ježiš. Vidíš? Pane Ježišu, Panna Mária, ochraňujte moju milú Aničku, aby bola dobré a poslušné dievča, veľká a zdravá dievka. Áno, aby sme sa potom stretli v nebičku. Až potom, dobre? Rodičia dali Anku pokrstiť hneď na druhý deň vo farskom kostole v Pavlovciach nad Uhom a od malička ju vychovávali v láske k Bohu a k blížnym. Uctievali si Pannu Máriu i svätého Jozefa. V tej dobe veriaci s obľubou vzývali sväté mená Ježiš, Mária, Jozef. Anička, aj keď si mala tú 3 z krasopisu, to nevadí. Keď sa budeš usilovať, uvidíš, to sa polepší. Skús opakuj tieto písmenka. Áno, ešte jedno. Rodičia viedli Anku k pracovitosti a k užitočnosti. Vtedy sa deti od malička zapájali do manuálnych prác podľa veku. Každý mal niečím prispieť do spoločného. Prvé malé práce sa zverovali už 4-ročným deťom, ako napríklad zbieranie kláskov pri žatve. Hovorievalo sa, že bez práce nie sú koláče. Tak Anička, daj vodu sliepočkám. Dobre. Teraz im dáme trochu zrnka. Vyskúšaj si. Jojo. A pozri, ja už som stihol aj vajíčka zozbierať. Pozri, koľko nám dali, aké sú dobré, užitočné sliepočky. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky amen. A na veky amen, Anička. Priniesla som vysvedčenie. Teda, ty máš jednotku z krasopisu. Pozri. Mala si 3 a teraz máš jednotku? Áno. No vidíš, usilovala si sa, písala si každý deň a ono sa to oplatilo. No poď si sadnúť a ideme obedovať. Teraz sa pred jedlom pomodlíme. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Anka pristúpila ku prvému svätému príjmaniu ako 10-ročná a zakrátko na to prijala aj sviatosť birmovania. Anka mala o 6 rokov staršieho brata Michala. Mali sa radi a vzájomne si pomáhali. Mala však aj o 12 rokov staršiu sestru Mary, ktorá sa jej mame narodila v Amerike ešte v prvom manželstve s Andrejom Kolesárom.
Jej mama odišla s prvým manželom do Ameriky, avšak zažila tam veľa bolestí. Po dcérke Mary sa jej narodil synček a ten zakrátko zomrel. Onedlho zomrel aj jej manžel. Mama sa vrátila na Slovensko a druhýkrát sa vydala za mladšieho brata svojho prvého manžela. S ním mala syna Michala a dcéru Anku. Dobre chlapci, teraz sa už ukludníme, už sa nebudeme jašiť. Ideme si na procesiu uctiť si Božie telo, už nebudeme vyrušovať a poslúchať, dobre? Dobre. Ideme smelo k výšinám, chce s nami velebiť Boha v nebi chrám. Chce s nami, zastupy šli už pred nami, hriechová útrat zbavení, odišli v kríža znamení. Chce s nami. Pozri, Marienka, tuto hore si to chyť. Teraz potiahni jednu stranu, výborne, druhú stranu. Ešte. Výborne, a teraz toto si polož naľavo. Výborne, môžeš skúsiť ďalšie. Ako ti to ide dobre, Marienka, šikovná si. Dievčatá, a z týchto veľkých pierok spravíme také krásne masteničky. Nápoj. Anička, pozri, takéto. A s nimi budeme celý rok omasťovať. Môžeš si to skúsiť. Daj si dokopy. A teraz to má takto potiahnuť? Áno, takto. Tieto spodné. A tuto necháme iba tie horné a tie budú vlastne tá mastenička. Takže potom spojíme napríklad takto viacej a z toho spravíme masteničku? No, tebe to ide lepšie ako mne? Babička, som tak rada, že ma to učíš. Ja sa tak rada učím nové veci. A ja som rada, že si taká šikovná. Sedliaci si vedeli vlastnými rukami dopestovať zeleninu, ovocie, obilie na múku a vychovať domáce zvieratá tak, že mali dosť pre seba a niečo si aj predali. Sedliaci sa vďaka svojej pracovitosti vyznačovali praktickou múdrosťou, preto sa doteraz na Slovensku hovorí mať tak zdravý sedliacky rozum. Pochválený buď Ježiš Kristus. Vítajte ženy, dievčatá. Na veky, amen. Ako vám to dobre ide, teda ideme si zatancovať. Anka, ty by si mohla tu, ženilo sa motovidlo. Dobre, tak poďme. Dobrý večer. Dobrý Dobrý večer. My už máme nakrmené kravy aj voly. Vy to ešte nemáte? My sme sa prišli zabávať. Tak poďme. Hurá! Ženilo sa motovidlo, ženilo sa motovidlo, bralo k sebe motovidlo, bralo k sebe motovidlo. Napriek tomu, že sa sedliaci v tej dobe veľmi narobili, predsa sa dokázali spolu stretávať po práci alebo počas sviatočných dní.
Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky amen. Dnes je sobota, deň Panny Márie, prišli sme sa pomodliť ruženec. No vítajte, nech sa páči, poďte ďalej. Ďakujeme. Na Slovensku si ľudia veľmi uctievali sedembolestnú Pannu Máriu. Bolo bežné, že sa rodiny stretávali na spoločnej modlitbe svätého ruženca. Zvyčajne v sobotu podvečer sa aj kolesárovci spolu s inými modlievali ruženec u susedov Podhorínových, s ktorými bývali v spoločnom dvore. Susedia Podhorínovi spomínali, že medzi nimi a rodinou Kolesárových nikdy neboli nedorozumenia a hádky. Tak a teraz ty, Anička, sa pomodlíš tretí desiatok, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, ros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Deti sa spolu hrávali na slepú babu, na schovávačku, s hlinenými guľôčkami, vyrezávali si drevené hračky a šili handrové bábiky. Tu som! Teraz si ty slepá baba. Tu som. Kamaráti, poďme si zahrať na háňačku. Chytám! Súčasní starí ľudia si spomínajú na tú dobu tak, že medzi ľuďmi bolo veľa radostí. O mnoho viac ako v dnešnej dobe. Ľudia vtedy žili viac s Bohom a rodiny mali bežne 5, 6 až 10 detí. No a keďže bolo vtedy všade veľa detí, bolo aj veľa radostí. V roku 1939 vypukla v Európe druhá svetová vojna. Ľudia na Slovensku sa ešte viac spolu zomkli a pomáhali si v ťažkostiach. Avšak predovšetkým sa stretávali na modlitbách, vďaka ktorým zažívali rôzne podoby Božej ochrany v čase bojov a bombardovania. Stávalo sa, že celá dedina bola zázračne uchránená, hoci padol celý pás bomb. Anička, poď sa so mňou pomodliť. Ide, mami. Vieš no, teraz sú také hrozné časy. Poďme sa pomodliť za ľudí, aby tak netrpeli. Aby už tá hrozná vojna čo najskôr skončila. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Pomôžeš mu prosím ušiť šaty pre bábiko? Áno, pomôžem, Marienka. Jako mi to tam nejde navliesť, pomôžete mi? Áno. A Marienka, ty si
ako vyrástla, celá si po mamičke. Som rada, že mi takto pomáhaš. Nemá za čo, Marienka, ja to robím s radosťou. Mary, rozmýšľam, poďme do tej Ameriky. Nájdeme si tam robotu obidvaja. A vieš čo, manžel môj, vieš čo, radšej nie. Vieš, ja tu mám rodinu a bolo by mi ťažko a ťažko by sa mi odchádzalo. Ankina sestra Mary sa vydala za Michala Kicáka. Prvé roky ich rodinného života však poznačila tragická udalosť. Keď v zimnom období pálili staré konáre stromov, tak sa ich synovia Jozef a Miško hrali okolo ohňa. Trojročný Miško padol do ohňa a zomrel na následky popálenín. Mary moja, máš to veľmi ťažké. Je mi to tak strašne ľúto. Tvoj malý Miško to bol anielik, no. Ale teraz už je v nebi, už mu je dobre. Modli sa za nás, Mary, no. A ja sa za teba modlím, aby si zvládla túto situáciu. Pán Boh je dobrý, ver, že Pán Boh je dobrý. Mami, ja by som dala takú vieru ako ty. Prosím, modli sa za mňa. On má s tebou iné plány, ďalšie plány, vieš, on tvorí ďalej. My keď sme boli v Amerike, naraz mi zomrel manžel, aj malý Janko, možno si ho pamätáš, ako malé babetko, mal chudák slabé tie plúca. No. Vieš, bolo to veľmi ťažké. Teraz sme tu na Slovensku a vychovávam Anku a Miška, nech ich Pán Boh požehná celý život. Pán Boh mení niekedy naše plány. A vždy je to dobré, vždy je to pre nás dobré. Mary, aj mne je to tak strašne ľúto, ale tiež sa budem za teba modliť. Chalani, toto sa nerobí. Nesmieme sa smiať z ľudí. V každom by sme mali vidieť Pána Ježiša. Nehnevaj sa na nich. Nie si hladný? Mám tu chlebík a syr. Nech sa ti páči. A ešte tu mám aj jablčko. Zober si. Najradostnejšie boli Vianoce, narodenie Ježiša. Všetci to prežívali nábožne a radostne. Aj Anka rada chodieval na polnočnú omšu a tiež spolu s inými išla zaspievať koledy. V tej dobe na Vianoce deti nedostávali dary, ako je to v súčasnosti. Napriek tomu deti Vianoce prežívali veselo v duchovnej nálade. Potešili sa, keď im niekto podaroval za koledovanie jablčko alebo orech. Chlapci, boli ste na polnočnej? Ja som bol. A ja. A páčila sa vám kázeň? Áno. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Ahoj, Anička, kam si sa vybrala? Idem domov od tety Marky. Bola som jej zakoledovať a dostal som od nej jablčka. Páči, zoberte si. Ďakujem. Ďakujem. No, stále Bohu. Ahoj. Čau. S Bohom, chlapci. Bohom.
Mamička, čo je ti? Zima mi je, Vieš, čo bola tá veľká búrka? Posaď Ja sa. som tak prechladla. Všetko ma bolí. Zle mi je. Víš čo, láhni si, prinesem ti lipový čajík. Prinesla som ti čajík, mamička. Nech sa ti uľaví. Ďakujem ti. Tu bude lepšie už. Prosím ťa, priniesla by si mi aj ruženec. Áno. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. Jej, Mary. A ty si tu? Anička mi vravela, že máš horúčku. Priniesol som ti obklad. Ďakujem ti. Anka moja. Nech sa ti uľaví. Anka, podržíš jej to? Ďakujem vám. Zdravá vás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ankina mama zomrela 15. apríla v roku 1942 na zápal pľúc vo veku 51 rokov. Anka mala vtedy 13 rokov. Je to ťažké, Anka. Ale máme nádej, že naša mama je už v nebi a raz sa s ňou stretneme. Spomínam si, ako ma naša mama utešovala v nádeji, keď mi môj synček zomrel. A neboj sa, ja ti budem vo všetkom pomáhať. Všetko ti ukážem. Mary, ja som tak strašne rada, že ťa mám. Prosím, modli sa za mňa. Budem sa za teba modliť, Anka. Anka prijala smrť svojej mamy s vierou vo večný život. Neskôr ju nikdy nebolo počuť horekovať alebo sťažovať si na trpký údel. Hoci ľudia v jej okolí konštatovali, že to mala Anka bez mamy, veľmi náročné. Obdivovali jej vyrovnanú tvár. Po smrti mamy prišla na pomoc stará mama Kušnírová, ktorá bola matkou zosnulej. Bola síce chorá a ťažko chodila, avšak chcela vnučke Anke pomôcť aspoň rôznymi radami, ako si poradiť s jednotlivými prácami. Anička moja, keď už sa stala Božia vôľa a tvoja mamička je tam u Pána Boha v nebi, tak som ti prišla čosi poukazovať, trošku pomôcť, aby si sa čosi naučila okolo domu robiť. Spolu to nejako zvládneme. Dobre, moja? Tak, moja pekná, keď sme si tak pekne pohovorili, tu máš metlu a trošku pozametaj dvor, aby ste tu mali pekne. Ja už nemôžem, mňa už strašne bolia nohy. Idem, babička. No, dobre, dobre. Šikovne, len pekne od kraju. Tu od kraju začne. Tak, a do stredu. Dobre, dobre, však sa ty to naučíš. Anička, ešte tam máš za sebou, no. Dobre, na chopku pekne. Anička, a treba aj zelinu z cibule vytrhať. Nezabudni na to.
A ešte zavolaj aj Myška a mali by ste okopcovať zemiaky, lebo ostatní ľudia už majú všetko pokopcované, len my ešte nemáme. Viacerí obdivovali Nánke to, ako si vedela na všetko nájsť čas. Vo všetkom bola veľmi zodpovedná. Dôsledne vykonávala domáce práce, poctivo študovala a zúčastňovala sa všetkých pobožností v dedine. Anka žila svetosť vo všedných bežných okolnostiach svojho života. A Anička, mačička mi si už dala mliečka. Anka, a tú kačku, čo mala zlomenú nožičku, už môžeš dať medzi ostatné? Anička moja, tak ja už pôjdem domov. Veľmi som unavená, už som stará a ty si to dobre všetko zvládla. Babička moja, veľmi ti ďakujem za pomoc. Bez teba by som to nezvládla. Neboj sa moja, však si mi ešte v nebi s tvojou mamičkou aj zaspievame a možno aj zatancujeme. Anka veľmi rada prijímala Ježiša vo svetom príjmaní a preto často chodievala na svätú omšu nielen v nedeľu, ale aj počas týždňa, a to aj do rímskokatolického alebo aj do grékokatolického kostola. Ježiš ju tak posilňoval v jej prácach, v školských povinnostiach, v konaní dobrých skutkov, alebo aj pri stretnutiach s kamarátkami a s kamarátmi. Po smrti mamy sa Anka snažila naučiť všetky domáce práce. Usilovala sa úplne zastúpiť svoju zomrelú mamičku. Dobrý suseda, čo ti chalani? Nechaj, Anička, my ti s tým hrevom pomôžeme. Choď pozametať. Idem. No to sú ale dobrí kamaráti. To sa mi páči, že takto Aničke pomáhajú. Anička, tu je to drevo. Ďakujem vám, chalani, zaplať Pán Boh. Ďaká Bohu, že mám takých dobrých kamarátov. Dobrá, Anička, ideme. Ahojte, ďakujem vám. Kto ho vie, čo robí Anička? No, ako je zomrela tá mama, určite má veľa práce. Poďme jej pomôcť. To je dobrý nápad. Ahoj Anka, upratuješ? Ahojte, hej. Radi ti pomôžeme, čo treba? Túto piecku by sme mohli dať do poriadku. Po smrti mamy už dedinčania Anku nevideli hrať sa vonku so svojimi kamarátkami a kamarátmi. Oni však prichádzali za ňou a snažili sa jej pomôcť, ale aj potešiť ju hrou alebo tancom. Anka rada tancovala karičku. Dievčatá, dostala som nápad. Poďme si zatancovať karičku. Áno, jasné.
Na, pi, poďte si dať vodičky. Aj zrnka. Moje krásne pipušky, ďakujem vám za tieto vajíčka. Pochválen pani susedka. Na veky amen. Anička, čo robíš? Už 2 hodiny sa tu trápim s touto buchtou. Neviem, ako to mám spraviť. Pomôžete mi? Áno, samozrejme. Pozri, ja ti to ukážem. Takto to povalkáš. Potom si vezmeš nôž a nakrájaš to na také kocky a dáš to piecť. Poď, skúsi to. Robím to správne, pani susedka? Výborne, šikovná. Veľmi vám ďakujem za pomoc. Za málo. Úplne krásne sú, ako sa mi pekne podarili. Pane Bože, ďakujem ti, že si mi dal pani susedku, aby mi takto pomohla. No poďte, vitajte, poďte ochutnať. Ahoj, Anky, tie sa ti ale podarili, aké sú krásne. Ochutnajte, zoberte si. Aby krásne, No, zoberte si, ochutnajte. Ďakujeme. Naozaj sa ti podarili. Ochutnajte, jedzte, preto som ich napiekla. Očití svedkovia obdivovali na Anke jej dobrý, veľkodušný a dobročinný charakter. Som veľmi rada, že vám chutie. Ako si to urobila, Anka? To tuto vďaka našej pani susedke, ona mi so všetkým pomohla. Nevedela som si s tým dať rady, ale potom sa tu zjavila ako Boží zázrak. Pane Bože, veľmi pekne ti ďakujem, že si mi sem priviedol pani susedku. Bez nej by som takéto úžasné koláče nenapiekla. Kamarátky si spomínajú, ako ich Anka vedela s láskou napomínať, ak nezachovávali náboženské a morálne zákony. Vedela pripomínať 10 Božích prikázaní, ktoré verne dodržiavala. Aký krásny chlebík sa mi podaril. Pane Bože, ďakujem, že si mi umožnil ho upiecť a že sa mi hneď na prvý raz podaril. Marienka, vítaj! Pozri, môj prvý chleba sa mi podaril, však sadni si. Šikovná. Ja som si aj niečo na zjedenie doniesla. No ukáž. Dáš si so mnou? To mám slaninku. Však dneska je piatok, Ježiš zomrel na kríži, máme sa pôstiť. Prepáč, že som si to neuvedomila. Anička, modlíš sa? Pozri, aké krásne hrušky sa nám urodili. Tie sú krásne. Tuším, z nich spravím posuchy. Dobre, ideme ešte do záhrady. Maj sa pekne, Anička. Bohom, tatičko. Videla som pekné hrušky u tety Márky. Poďme si zo pár otrhnúť. Ale dievčatá, však to je krádež. To je proti Božím prikázaniam. Toto nikdy nesmieme spraviť. Pozrite, otecko mi doniesol pár hrušiek zo záhrady. Zoberte si. Ďakujem. Tie sú ale krásne. Vieš čo, Anka, už nikdy nebudem kradnúť. To som rada, že si sa takto rozhodla. Vieš, krádež je veľké zlo. Anka mala veľmi rada kvety a preto si ich pestovala v záhradke. Rada nimi zdobila sväté obrazy a sochy.
Na Slovensku sa počas procesie Božieho tela robievajú v mestách i v dedinách 4 oltáre. Jeden pravidelne robievali aj pred domom Kolesárovcov. Anka vždy dbala, aby pripravila krásne kvety na oltár pre Pána Ježiša vo sviatosti oltárnej. Vieš čo, Anka, mám problém. Rozpadli sa mi topánky. Ja tu náhodou mám ešte jedny navyše. Počkaj, prinesiem ti. Dobre. Nech sa páči, sú ako nové. Ďakujem ti veľmi pekne, Anka. Som rada, že ti poslúžia. Tak a som ja smutná. Mamička mi dala za úlohu podojiť kravu, ale ja to tak ešte dobre neviem. Ale neboj sa, ja ti s tým pomôžem. A ja ti pomôžem. Ďakujem vám, kamarátky. Anka, nepôjdeme v sobotu na púť do Klokočova? Áno, poďme si uctiť našu Božiu Matku. A ty by si s nami neišla? Áno, poď, prosím. Prosím. No dobre teda, som síce Kalvínka, ale rada si pôjdem uctiť Božiu Matku. My cestou šťastia kráčame, poď s nami, radostným srdcom voláme, poď s nami, s hriechom sa navždy rozchádzam, Kristovi srdce oddávam, jemu sa v náruč priviniem, už idem. Najvýznamnejším grékokatolickým pútnickým miestom na Zempline je Klokočov. Ankina mama bola grékokatolíčka a otec bol rímokatolík. V 17. storočí bol Klokočov malou dedinkou so 150 obyvateľmi. V roku 1670 počas kuruckých vojen sa miestni ukryli pred rabovaním do dreveného chrámu a keď sa vojaci priblížili, tvár Bohorodičky na ikonostase sa zatemnila a začala slziť. Vojaci na druhý deň kostol podpálili, no ikona zostala nepoškodená. Ikonu umiestnili v novom chráme a odtedy prichádzajú pútnici vzdať úctu Klokočovskej Panne Márii. Aj Anka sem rada putovala. Otecko, už si prišiel? Áno, Anička, pozri, aké pekné zemiaky nám požehnal nebeský Otec. Veľmi pekne si sa starali aj s Myškom. Nie si hladný? Pozri. Aj som. Pripravila som túto slaninku. Aká je krásna. Poď výborná. sa občerstviť. Ďakujem.
Vieš, Anička, len mi je ľúto tej našej mamičky, že ju už nemáme. Ale ty si teraz také moje srdiečko aj slniečko. Anka začala chodiť do školy ako 6-ročná a celkovo absolvovala 8 ročníkov. V škole učil pán Nechvátal, ktorý pochádzal zo Severnej Moravy. Anka vďaka svojej usilovnosti sa prepracovala medzi najlepších žiakov. Spolužiaci hovorili o Anke, že mala pevnú vieru, bola veselá i zhovorčivá, zaujímala sa o druhých a každému hneď ochotne pomáhala. Na konci štúdia Anka dostala záverečný diplom o absolvovaní. Tak Anko, jaké je hlavné město Itálie? Rím. Skvělé. A poslední otázku, kterou ti dám. Jaká řeka je nejdlhší na Slovensku? Váh. Skvěle, výtečně. Vidíte, spolužáci, žáci tam chalení vzadu, můžete si brát z nich příklad. A tiež sa tak snažiť, jak ona, a tiež budete skvělí, jako ona. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Na veky amen, deti, sadnite si. Drahé deti, dnes si na náboženstve povieme príbeh o Márie Goretti. Bolo to mladé talianske dievča, ktoré malo veľmi rado Pána Ježiša, dokonca obetovalo svoj život za čistotu. Veľmi pekný článok som čítal v novinách, tak som to vystrihol, aj jej obrázok, ktorý tam bol. Takto je namalovaná, vidíte? A by som poprosil ten článoček prečítať našu Anku, ona tak pekne číta. Budeš ochotná? Narodila sa 16. októbra 1890 v Corinalde v Ancone v Taliansku. Jej otec farmár sa presťahoval so svojou rodinou do Ferriere di Conca blízko Anzio. Zomrel na maláriu a jej matka sa musela veľmi usilovať, aby mala čo dať jesť svojim deťom. V roku 1902 sa ju 18-ročný sused Alessandro Serenelli pokúsil zneúctiť. Keď Mária za žiadnu cenu nechcela, Alessandro ju začal bodať nožom. V nemocnici pred svojou smrťou Alessandrovi odpustila. Alessandra chytili a odsúdili na 30 rokov väzenia. Neolutoval svoj čin, kým sa mu neprísnilo, že bol v záhrade a Maria mu dala kvety. Keď sa prebudil, bol akoby iným človekom. Všetko olutoval a začal žiť lepším životom. Po 27 rokoch ho prepustili. Išiel rovno k Márinej matke prosiť o odpustenie. Ona mu povedala: keď ti odpustila moja dcéra, kto som ja, aby som ti ho odmietla? A odpustila mu. Obdivujem, ako tá Anka všetko dobre vie. Mne sa páči, že chce všetkým pomáhať. Ahoj Anka. Ahoj Jurko. No skončili sme 8. ročník. Celkom mi bude aj tá škola chýbať. Aj ty mi budeš chýbať. Priniesol som ti ružičky. Ďakujem. Nechcela by si sa so mnou ísť niekedy prejsť? Vieš čo, na takéto veci sme ešte veľmi mladí. Mne teraz zomrela mamička. Musím sa postarať o otca aj o brata a naučiť sa domáce práce. Možno o niekoľko rokov. Tak ja už idem. Ahoj. Ahoj. Zalec sokol bielý vták, ku môjmu milému. Zalec sokol bielý vták, ku môjmu milému. Pozdravuj ho na 100-krát, pozdravuj ho na 100-krát. Tiško povedz jemu, pozdravuj ho na 100-krát, pozdravuj ho na 100-krát. Tiško
Teraz si vyvleč z tej ľavej. Akože toto? Áno. To modré. Áno. Tak. A vnatiahni to s tým, čo máš na prste. Tak. Tak. Pochválen buď Ježiš Kristus. Na veky amen. Čo robíte? Učíme sa štrikovať. A ja sa to chcem naučiť. Tak pozeraj. Dievčatá, nech sa páči, sadnite si. Som to asi pochopila. No, ide ti to. Ja už musím ísť domov za mamičkou. Dobre, Marienka, choď a pozdrav mamičku. Teta, ja som taká zvedavá. Ako ste sa vy spoznávali s vašim manželom? Ja som sa snažila si svojho muža vybrať podľa toho, aby bol veriaci a pracovitý a on taký naozaj je. Je to jednoducho švárny šuhaj. Ja keď som bola v meste, videla som dvoch mladých ľudí, ako sa dlho objímali a boskávali. Je to správne? Určite nie. Intimný život a intimné správanie patrí až do manželstva. Dievčatá, je dôležité, aby ste sa do manželstva pripravili čisto. Ja by som sa chcela čisto pripraviť do manželstva. Každý deň sa modlím za svojho budúceho manžela. Anička, to sa mi páči. Blíži sa front. Počula som, že vojaci robia zle aj mladým dievčatám. Dostala som nápad. Mám v skrini ešte nejaké tmavé šaty po mojej mame. Budeme v nich vyzerať staršie a možno nás to aj uchráni. Poďme si ich vyskúšať. Počas druhej svetovej vojny cez dedinu Vysoká nad Uhom prechádzali viaceré fronty. Bol to nemecký, sovietsky a maďarský front. Najprv prechádzali Nemci a po nich sovietská červená armáda. Front sovietskeho bloku prišiel od východu v novembri v roku 1944. Jednalo sa o 4. ukrajinské vojsko. Dňa 22. novembra 1944 sa Anka aj spolu s inými vyspovedala a prijala Pána Ježiša vo svetom prijímaní. Bol to deň jej mučeníctva. Poďte, tu sa ukryjeme. Neznámy opitý sovietský vojak vošiel do domu Kolesárovcov okolo 23. hodiny a v kuchyni hľadal niečo na zjedenie. Niečo som započul, niekto je asi hore, idem sa pozrieť. Ste hladní? Pošlem dcérku, nech vám dá niečo zajesť. Vojak je hladný. Anička, zoberiem kúsok chleba a syra. Zastrelím ťa. Ja to nechcem. Je to hriech. Rozlúč sa s otcom. S Bohom, otecko. S Bohom, braček.
Ježiš, Mária, Jozef, vám zverujem svoje srdce. Vojak zabil Anku 2 strelami do tváre a do hrude. 16-ročná Anka odovzdala svoju dušu Ježišovi dňa 22. novembra v roku 1944 a odišla s ním do neba na svadobnú hostinu. Ja som vzkriesenie a život. Anka, poď so mnou do neba. My cestou šťastia kráčame, poď s nami, radostným srdcom voláme, poď s nami, striedom sa navždy rozchádzam, Kristovi srdce oddávam, jednu sa v náruč priviniem, už idem. Pre zlé vojnové okolnosti príbuzní Anku narýchlo pochovali. Až o niekoľko dní miestny kňaz Anton Lukáč vykonal pohrebné obrady nad hrobom zosnulej Anky. Do matriky zomrelých zapísal správu o Ankinej mučenickej smrti a potom neskôr dopísal poznámku Hostia svätej čistoty, aby zdôraznil jej mučeníctvo čistoty. V rozhodujúcom boji ju posilňoval Ježiš, ktorého prijala vo svetom príjmaní krátko pred smrťou. Aj nám časté sväté príjmanie pomôže zachovať si vernosť Bohu v každých okolnostiach. Ďalej, nech sa páči. Pochválený Kristus, pán farár. Na veky amen. Páter Michal Potocký, vítaj u nás. Nech sa páči, sadni si. Ďakujem, prišiel som pozrieť svojich rodákov. Ako sa máte? Ďaká Pánu Bohu, veľmi dobre. Práve som dopisoval do matriky do mena Anka Kolesárová, hostia svätej čistoty. Ja som presvedčený, že je to mučenička svätej čistoty a naozaj ona zomrela príkladne, bola posilňovaná svätým príjmaním a Boh jej dal tú silu, že ten zápas vyhrala a radšej zomrela, ako by mala spáchať hriech. Áno, ja si ju pamätám. Ona mi spievala na primíciach. Bola to veľmi dobré dievča. Áno, ja som od ľudí počul samé chvály a tak by bolo dobre, keby niekto spísal tieto svedectvá, taký by som bol rád, len ja som tak zaneprázdnený, nevládzem to. Ja by som mohol, papár. Ja si to zoberiem, popýtam sa ľudí, aj detí, ktorí ju poznali, možno mi niečo povedia. No to som ti veľmi vďačný a naši rodáci ti radi porozprávajú o všetkom. Áno, skúsim to pozbierať, papár, nebojte sa. Ďakujem. Ďalej, nech sa páči. Pochválený buď Ježiš Kristus, pán farár. Na veky amen, pani Mária. Vítajte. Priniesla som vám chutné koláče. Nech sa páči. Pán Boh zaplať. Pani Mária, dovolte mi predstaviť vám nášho pátra Michala Potockého. Toto je pani Mária Podhorinová. Aj mňa teší. Poznáte sa s tým? Áno, pamätám si ho z primičnej omše. Výborne. No a pani Mária Podhorinová je susedka Anky Kolesárovej. Ona ju veľmi dobre poznala. Aha. A páter Michal Potocký si dal práve predsavzatie, že pospisuje všetky svedectvá ohľadom Anky Kolesárovej a rád by sa aj zoznámil s deťmi, s dospelými. Nemohli by ste pomôcť mu trošku s tým? Deti sa práve hrajú vonku, ak chcete, môžem vás k ním zaviesť. No to je výborné. Ďakujeme za všetko. S Pánom Bohom. Povedzte mi niečo o Anke. Vy ste ju dobre poznali a ste sa s ňou hrávali? Anka bola veľmi priateľská. Rada pomáhala, mňa naučila dojiť kravu. Anka mala veľmi rada pána Ježiša, preto žila podľa 10 Božích prikázaní.
Mne sa páčilo, ako Anka bola veselá, ako sme si spolu zaspievali a zatancovali. Áno, ja si pamätám, ako nám raz všetkým upiekla koláče a jej nič nezostalo. Anka mala rada všetkých ľudí, pomohla mi ušiť bábiku. Anka bola výborná spolužiačka, obdivovala som na nej, ako sa vždy dobre pripravila do školy. Ja si na Anke vážim, ako sa chcela naučiť všetky domáce práce, pri ktorých som jej vždy pomáhala. A čo si najviac cením, jej čistota a hrdinská smrť, pretože radšej zomrela, ako by mala spáchať ťažký hriech. Mne sa na Anke páčilo, aká bola zásadová. Spomínam si, že ma v piatok napomenula, že nemáme slaninu. Anka bola moja sestra a obdivoval som na nej, že všetko stíhala. Dobre si plnila domáce práce, poctivo sa učila a na sväté omše chodila aj cez týždeň. Bola svätá. Aký bol ďalší osud Ankyných príbuzných? Brat Michal sa oženil s Ankynou kamarátkou Máriou Patakijovou. Sestra Mary odišla s manželom do Ameriky v roku 1948. Otec zomrel v roku 1957. Počas komunizmu štátna moc sa snažila utlmiť povesti úctu k Anke Kolesárovej. Avšak po páde komunizmu začali putovať k jej hrobu do Vysokej nad Uhom mnohí veriaci z celého Slovenska. Vzniklo tam duchovné centrum, najmä pre mládež a rodiny. Pápež František podpísal dekret o Ankynom mučeníctve 7. marca v roku 2018 a v tom istom roku 1. septembra bola v Košiciach slávnostne vyhlásená za blahoslavenú. Anka stále svieti príkladom svojej jednoduchej svetosti a hrdinskej obrany svojej čistoty. Radšej smrť ako hriech. Anka chce naďalej pomáhať svojim mocným príhovorom u Ježiša, ktorého mala vždy tak rada.